Krásny deň vám želá Veštiareň u Verony. Poďme sa pozrieť na prácu cez týždeň od 16.4.2018. To znamená, hej, čo nás čaká v pracovnej oblasti, či sa nám podarí nájsť práca alebo nejaká zmena. Takže vodnár, vy budete v pracovnej oblasti ako na hojdačke, raz budete hore, raz dole a pozor, je tu ako keby aj vo vašej práci bol chorobný stav. Ale buďte radi, že máte tú prácu a situácia sa zlepší. Tí, čo hľadajú prácu, tak máte tu nejaké pozvanie na nejaký pohovor a budete čakať na správu. Ryby. Vy tu máte hlavne prácu, za ktorou musíte cestovať, nenapĺňa vás to. A je tu také troška ťažšie obdobie, ako keby tá práca nebola vhodná pre vás. A chceli by ste zmenu, len vydržte, lebo neukazuje sa vhodné obdobie na zmenu práce a veľmi rýchlo by ste, hej, ani by ste tak rýchlo nenašli, čo by ste chceli. A ak by sa vám aj naskytla nejaká práca, tak je tu za veľmi malý, nízky plat. Takže nerobte unáhlené, radšej sa pozrite z iného uhlu na tú prácu a bude to lepšie, nebojte. Baran. Takže baran. U vás je dobré, máte prácu, aj keď sú tu nejaké problémy, ale motivácia je pri vás peniaze. Tie peniaze sú u vás docela hodné, takže adekvátne tomu, čo pracujete. A tí, čo hľadáte prácu, áno, máte tu úspech, ale budete musieť kvôli tej práce niekde vycestovať alebo odísť. Teraz nám ide bík, takže bík, poďme sa pozrieť, aký bude u vás pracovný týždeň. Pozor, je tu zdravie. Problém so zdravím, ako keby ste mali ísť na PN-ku. Takže opatrne, aby ste sa tomu mohli vyhnúť. A je tu tým pádom oslabený aj príjem. Tí, čo hľadáte prácu, posielajte životopisy, je tu nejaká správa, hej, od nejakej spoločnosti, že by vás mohli zavolať na pohovor. Blíženci. Práca za málo peňazí a to vás najviac hnevá. Chceli by ste zmenu, ale je tu problém. Hlavne ženy. A tá situácia u vás sa zmení k lepšiemu, čo sa týka ohľadom inej práci, ale až po lete. Takže ak chcete zmenu v práci, môžete si hľadať novú robotu alebo prácu po lete. A aj tí, čo hľadajú prácu, je tu koncom leta, koncom augusta, hej, môžete si tu niečo nájsť, kde bude veľmi, veľmi dobre. Rak. U vás práca je, ste spokojní, ale pozor na faloš pretvárku od kolegov, neprajníkov, hej, takže tu začnite nosiť naopak ľavú ponožku, aby ste boli ochránení voči tým neprajníkom. Tí, čo si hľadajú prácu, hold, smola, nie je tu vhodný týždeň. Lev, poďme pozrieť, aká bude práca. Takže, milí levy, vy tu máte nejaký úspech v pracovnej oblasti, niekde idete kvôli nejakej ponuke, kvôli nejakej práce, môže to byť aj pohovor a celkovo tento týždeň je pre vás, čo sa týka práce, úspešný. Aj tí, čo si hľadajú prácu, tak šup, šup do toho. Panna. Pociťujete málo peňazí, moc sa vám ani do práce nechce, únava, oslabená imunita, stres, ale peniaze sú treba, takže prekonáte jarnú únavu a koncom týždňa je tu úspech, hlavne finančný. Tak ako sa vám zo začiatku týždňa nebude chcieť, tak koncom týždňa je to super. Tí, čo si hľadáte prácu, idete na nejaký pohovor alebo na nejaké stretnutie ohľadom práce, ale bohužiaľ nepodarí sa vám to tak, ako by ste chceli. Je tu neúspech. Váhy.
dobrý týždeň, pohodový týždeň, čo sa týka ohľadom práce. Všetko vám ide, ako má ísť, len troška tu budete rozladení ohľadom financií. Hlavne je tu ako keby nejaký nečakaný výdaj, ktorý vás zaskočí. Tí, čo si hľadáte prácu, neúspech. Alebo aj keď sa nájde, tak je tam nejaký zadrhel a hlavne, čo sa týka financií. Škorpión. U vás je to striedavo oblačno. Niečo sa vám tu podarí, veselosť, radosť, a to vám prinesie nejaká žena v tejto práci. Je to dlhodobá práca, kde ste ako keby aj spokojní, ale pozor si dajte, milí škorpióni, vám tu hrozí nejaký zdravotný problém, môže to byť úraz na nohy, ktorý vás potom položí do postele. Tí, čo si hľadáte prácu, je tu možnosť nájdenia si práce, ale ako keby zahraničie, nie Slovensko. Strelec. Vy tu máte hneď začiatkom týždňa stretnutie so šéfom, ktorý moc vás nepochválí, ako keby bola stagnácia, ale v koncom týždňa to dobehnete a je tu aj finančná asi vyplatá, lebo vás to poteší a budete sa tomu tešiť. Tí, čo si hľadáte prácu, vám tu práca ide, ale ako keby boli ste ešte pozvaní na druhé kolo a pri tom druhom kole tu je nejak nízky plat. No a posledné znamenie máme kozorožca, takže poďme pozrieť u vás, aký bude týždeň. Veľmi dobrý, úspešný. Všetko vám pôjde tak, ako má ísť. Zarobíte, spokojnosť tu je, práca pôjde veľmi dobre, podarí sa vám niečo, takže super, blahoželám. A tí, čo si hľadáte prácu, no troška faloš. Nepôjde to tak, ako by to malo ísť, a hlavne ženy. Prajem vám krásny a úspešný deň, hlavne nech sa vám darí. Opatrujte sa celý týždeň a krátke videá si môžete pozrieť na Facebooku Veštiareň u Verony. S láskou v srdci, Verona.